Minule som tak rozmýšľal, pred 2 dňami som si nastavil vlastne PLCčko, aby mi spúšťalo pravidelne cyklus niečoho, čo mám otvorené. Momentálne som to spravil na ventilátory, že sa mi spustí ventilátor špajzy, ventilátor na vecku a ventilátor v pračovni, hej. Aj v technickej miestnosti, hej, ventilátor. Som si to tak nastavil, že teraz to mám nastavené každú minútu, ale dá sa to nastaviť pekne, že každú hodinu to bude spúšťať každý deň alebo každý víkend. Ja by som si to doma potom nastavil každý deň, že by mi to v určitú hodinu spustilo všetky ventilátory v celom dome. Aby sa to odvetralo. Napríklad nastavím ich, že o 5:00 mi pustí všetky ventilátory v dome, dáme tomu na 10 minút a komplet všetko odvetrá, nech tam není, dajme tomu nejaký puch, alebo nech vyťahne tú vlhkosť z toho domu. Tak ako teraz, vidíš? Mám nastavené, spustil sa mi 1, 2, 3, 4 ventilátor sa mi spustil. Nastavím si to, teraz to mám nastavené iba na pár sekúnd, hej? A mám nastavené teraz takto, že keď pôjdem na vecko, spustí sa mi svetlo a po určitom čase sa mi spustí ventilátor. Odídem, to ako všade sa dá nastaviť. Lenže teraz som potreboval nastaviť, dneska som zmenil program, že keď tam budem iba chvíľku, tak aby sa mi nespúšťal zbytočne ventilátor. Že proste keď tam vojdeš napríklad na 15-20 sekúnd do vecka, tam nebudeš, tak sa ti nebude spúšťať zbytočne ventilátor. Tak dajme tomu, otvoríš si vecko, iba tam niečo dáš, tak zbytočne by sa ti púšťal ten ventilátor. Tak som to nastavil tak, že to automaticky resetne. Takisto aj v pračovni, že zbytočne aby sa nepúšťal ten ventilátor. Teraz sa to znovu spustí za 2 sekundy, teraz. 1, 2, 3, 4. V celom dome komplet odvetrá tej miestnosti a napríklad pôjdem do pračovne, zapálim si svetlo, budem tam dlhšiu dobu, pekne krásne sa spustí aj ventilátor, tu mám nastavený tento ventilátor, odídem, dal by som si tam cyklus aj 20 minút, hej, alebo 40 minút z tej pračovni, alebo hociaký, alebo stačilo by aj 5 minút. Tak som si to nastavoval, čiže to PLCčko kľudne potom môžem vložiť doma, do domácnosti, vlastne si to môžem doma pozapájať. Takže tak som sa s tým pobavil. S tým programikom, to som si povytváral, kadejaké tieto. Taký maličký, to ešte potom by som si dovyrábal ostatné veci, to som iba také základné, lebo by som to musel zbytočne prepínať, prerábať. Tak som si to iba takto tu ponahadzoval na tieto svetielka, čo tu mám pozastavované.